Podľa jedného nedávneho prieskumu o odsťahovaní zo Slovenska uvažuje približne štvrtina ľudí, predovšetkým ide o mladých ľudí. Prečo si myslíte, že to tak je? Samozrejme, možno sú to nejaké očakávania, že vo svete dneska sú ľudia jazykovo vybavení, môžu cestovať, v rámci Európskej únie nie sú žiadne bariéry, tak logicky, že chcú poznať svet. Niektorí si myslia, že možno bude mať lepšie životné podmienky, realizáciu profesnú a tak ďalej. Takže toto je v jednej, na jednej strane samozrejme logické a pochopiteľné. Na strane druhej mnohí po istom čase pochopia, že svet nie je až také prívetivé miesto a vrátia sa. Niektorí sa uplatnia, to je v poriadku, úplne ideálne, keby získali skúsenosti a s novými skúsenostiami sa vrátili, vznikne to tak aj tak. Jednoducho sme v demokracii, je voľný pohyb osôb, kapitálu, takže je to logické. A myslíte si, že na tento percentil, na tú štvrtinu ľudí, mohli mať vplyv aj výsledky posledných volieb? Toto sú akože také extrapolácie krajine akože problematické. Myslím si, že je to veľmi individuálna vec a to je akože podsúvava, alebo to je teda otázka, ktorá ako keby podsúva aj odpoveď. A rozhodne by som tam nedal žiadnu kauzalitu priamu, že voľby znamená exodus mladých. Akože sumár tých okolností je veľmi široký a toto je len jeden z nich a nemyslím si, že najdôležitejší. Pretože mladí ľudia naozaj sú tí, ktorí majú ten drive, ten ťah na tú bránku, sú naozaj priebojní a povedal by som, že naozaj, že aj tie internetové výmoženosti pomáhajú tomu, že majú väčší prehľad. A tým, že človek získa väčší prehľad, tak si urobia lepší názor a mladý človek nie je ovplyvnený Ficom a Dankom, tí majú naozaj svoj názor a vidia, čo sa tu deje. No a povedzte mi, ktorý mladý človek by chcel žiť v krajine, keď je reálne uvažujúci, má ten základný intelekt, že by chcel žiť v krajine, kde sa kradne. No vy by ste tam chceli žiť? No vidíte, odsťahujte sa. Myslím si, že osobitne mladí ľudia môžu byť citliví na to, čo sa deje v krajine. Na toto napätie a na tieto boje. A jednoducho mladý človek si naozaj veľmi slobodne môže vybrať. A, takže úplne tomu rozumiem a myslím si, že treba urobiť všetko preto, aby Slovensko bolo krajinou, kam sa mladí ľudia aj budú radi vrácať. Lebo jedna vec je odísť a vrátiť sa. To je podľa mňa kľúčovo prospešné pre krajinu a ešte keď je tak zaujímavá, že sem prichádzajú mladí ľudia z iných krajín, ktorí môžu tej krajine pomôcť a rozvíjať. Takže toto je dôležité, aby sme na Slovensku spravili, ale teraz sa tak nie je. Toto je globálny problém a nie je to problém Slovenska, ale problém viacerých krajín, ktoré sú logicky z hľadiska na historický vývoj chudobnejšie, ako sú mnohé západné štáty. Zoberte si, ako sa vyvíjala svetová ekonomika v podstate za posledných 200-300 rokov, tak logicky nevieme dobehnúť Nemecko, Belgicko, Francúzsko alebo Veľkú Britániu či Spojené štáty americké v priebehu niekoľkých 10 ročí. Čiže pokiaľ si mladý človek povie, že si vie zarobiť dramaticky viac v Nemecku alebo v Belgicku, tak nad tým uvažuje. Zoberte si, aké to majú ťažké v Afrike alebo v Latinskej Amerike alebo v Ázii, kde ľudia, ktorí sú vyštudovaní v Indii, povedzme, samozrejme radšej pôjdu do Spojených štátov amerických, ako by zostávali v Indii. Hovorí sa tomu odliv mozgov. A je to problém globalizácie, ktorý pokiaľ nejakým spôsobom nebudeme riešiť tým, že sa budú vyrovnávať tie majetkové a ekonomické rozdiely medzi tým tzv. Bohatým severom a chudobným juhom, ale aj medzi tou, by som povedal, západnou časťou Európskej únie a tou východnou časťou, tak tento problém nikdy nevyriešime. Musíme, to znamená, podporovať kohéziu alebo väčšiu sociálnu podporu regiónom, ktoré sú momentálne chudobnejšie. A to sa dá jedine z hľadiska riešení, ktoré by mali prichádzať aj z tých krajín, ktoré sú dnes bohatšie, aby tam bolo viacej solidarity. Ale samozrejme musíme pre to urobiť, čo maximálne sa dá aj my z hľadiska národnej vlády a verte tomu, že to robíme.